A realitu sa stále mení, tak ako my sa stále meníme, hej. Napríklad, čo ja viem, keby som tučný a teraz sa nazvem, že Jesse Fatman, už by som schudol a potom čo by som si zmenil meno, kto by som bol potom Jesse Slim, Shady 2, alebo kto by som bol, chápete? Keď ťa stretnem pred rokom a keď ťa stretnem teraz, tak už to není ten istý človek. Keď si to uvedomíš, tak je aj ľahšie aj odpúšťať, ale to je jedno, pretože chcem povedať, že ľudia, ktorí vás nazývajú na základe nejakých informácií, ktoré nie sú ani úplne pravdivé nejakým spôsobom, tak sami trpia a majte si mi súcit, pretože na takomto princípe žijú celý svoj život, hej. Zakladajú na základe niečoho vonku aj svoju vlastnú identitu, napríklad úspejú v tom vonkajšom svete, tak sú super a proste menej sa im niekedy darí a proste vtedy akože sa nenávidia, pretože sami seba dostali do tejto pasce, že na základe toho, čo je tam vonku, nejakých detailov, ktoré sú len ilúziou, hodnotia proste človeka, tak jak hodnotia vás, tak hodnotia aj seba, takže oni sami trpia, takže proste majte si mi súcit a proste neriešte to. Pretože títo ľudia sú v tranze, ako som ja repoval. Ako som ja v tranze, keď som repoval, že milanice ma dostávajú do tranzu, lenže to je dobrý trans, chápete? Jesse Splash!